Tuk-tuk. Tuk-tuk. Odbehnúť maratón, vyzbierať peniaze na tuk-tuk a pomôcť tak Danielovi a komunitnému centru v ďalekej Etiópii. Takto sa to celé začalo. Cieľ 6 000 eur a s tým spojené výzvy, to všetko sa zdalo byť nedosiahnuteľné. Takže ak sa chcete pridať k tomu, aby som bol holohlavý, aby ma moja žena, môj syn a všetci vlastne z okolia videli holohlavého, tak sem s tými vašimi peňažkami a pomôžete Danielovi. Tuk-tuk. Dalibor odbehol maratón a takto to vďaka vám celé dopadlo. Dalibor, ideš sa strihať? V novembri sme naše komunitné centrum v oblasti Borena na juhu Etiópie osobne navštívili a videli sme obrovskú radosť, ktorú tuk-tuk spôsobil. Bye, Judge.